Teraz ti ukážem, ako si môžeš oživiť túto kabelku, tento vzor, a môžeš použiť na to pásku prírodnú. Páska je 12 mm široká a pridávam ju do tejto kabelky, do vzoru, na také spestrenie, na takú zmenu vzoru. Idem klasickým spôsobom, pred jedna za jedna. Pod pasku je lepšie mať vždy zdvojené alebo strojené osnovy, to znamená, že ku základnej osnove je vhodné si pridať jednu alebo dve ďalšie osnovy na spevnenie. Nakoľko ja budem pliesť ten istý vzor aj do uzavierky, ktorý vidíš dole, tak som si urobila takéto dlhé osnovy. Takže v tomto kurze sa toho naučíš viac, nielen tieto vzory, ale aj ďalšie informácie, ktoré sa pri pletení košikov z pedigu dejú, ale nevidím ich v žiadnych knihách, v žiadnych informáciách. A ja ich v týchto všetkých videách opisujem, popisujem, vysvetľujem nielen, čo treba robiť, ale prečo to tak treba robiť, prečo je to takto vhodnejšie, nakoľko 13 rokov, 14 rokov, teda od 2007 sa venujem pleteniu košikov z pedigu, e-shopu na košiky z pedigu s kompletným materiálom aj s dnami. No a plus vediem nielen fyzické živé kurzy, ale aj takéto online kurzy, kde konkrétne ukazujem presne, čo máš robiť, vediem ti ruky, vysvetľujem, čo máš robiť a prečo to tak máš robiť, alebo odporúčam. Nepoviem, že musíš to tak robiť, ale poviem, vysvetlím, že prečo to takto robím ja. Z jakého dôvodu a ako som na tieto postupy týmto časom, v ktorom sa venujem pleteniu košikov z pedigu, prišla. Takže ideš pred jedna za jedna. Nemusíš použiť len pásku, môžeš použiť aj šénu. Nakoľko je táto kabelka taký väčší projekt, tak použijem pásku, pretože môžem z estetických dôvodov sem použiť hrubší vzor. Ak by to bolo niečo menšie, môžem použiť aj šénu, ale rovnako by som sadla aj šéna, keď urobím viacej riadkov so šénou a pekne ju poukladám, pekne ju vyskladám, poukladám, aby sedela do fazóny celého košika, celého projektu. No a prestrčíš si za jednu osnovu, za druhú a znova zoberieš kliešte a zastrihneš.